Buď slnkom a každý sa bude na teba dívať. Čistej vody sa každý rád napije a čistý vzduch sa dýcha z plných pľúc. Krásna krajina je nedostihnuteľný umelec. Má svojich obdivovateľov i svojich umelcov, ktorí sa jej upísali. Už pri prvej návšteve, a treba povedať, že to bolo dávno, si akademický maliar Antonín Smažil Liptovskú krajinu obľúbil. Učarila mu ako človeku a podmanila si ho ako umelca. Vyvoláva v ňom pocit pohody, ale aj pocity nepokoja a tvorivej inšpirácie. Všetko je tu pre maliara hodné štetca a palety. Krásna liptovská scenéria a všetko, čo tu človek vytvoril a vytvára, podnecuje ho k novej a novej inšpirácii. Na jeho krajinomaľbách z Liptova, ktoré sú obdivom prírodnej scenérie, cítiť človeka a jeho tvorivosť v minulosti i súčasnosti. Všetko, čo tu vytvoril, zveľaďuje krásu tejto krajiny. A zároveň vyvoláva pocit, že domy sa tu nestavali, ale ako si prirodzene vyrastali zo zeme samé od seba, ako stromy, kopce a horské masívy. Aj Liptovská Mara,
Je dielo, ktoré tu akoby bolo donedávna prikryté zemou a človek v súčasnosti ho spod nej iba oslobodil a vystavil nášmu pohľadu. Miluje čistú vodu, ktorá je krvou prírody. Miluje svoju rodnú Moravu a Mikulovské rybníky. Znova jsem uviděl svůj kraj. S rybníky rozářenými. Čejky jsem uslyšel v parách zakvílet mezi nimi. Má jižní Moravo, kachínko divoká, zdali tě uvidím do dne a do roka. Když táhne nad řekou divokých kačen klín, letěl bych za nimi, odhodiv drobný stín, daleko k obzoru, přes hory, přes lesy, zhluboka nadýchnout slunce a bílé vsi. Krajinomaľby akademického maliara Antonína Smažila nie sú len umeleckou informáciou o kráse a mnohotvárnosti našej krajiny. Povádzajú nás do jej neopakovateľných premien v čase zimy, jary, leta i jesene. Počujeme v nich vravu človeka minulosti i súčasnosti. Lásku k prírode a všetkému krásnemu získaval akademický maliar Antonín Smažil už v detstve, tu na Českomoravskej Vysočine, v rodnej obci Bobrovej.
Detské potulky po stráňach Vysočiny, okolitých rybníčkoch a rybníkoch boli zároveň aj prvými krôčikmi k poznávaniu krásy a vytváraniu trvalej lásky k vodným bystrinám, k prírodnej scenérii i k ľudovej architektúre. Zušľachtený touto krásou a láskou k prírode, odchádza zveľaďovať a kultivovať svoju hrivnu maliarského talentu do Prahy. V ateliéroch národných umelcov Karola Smolinského a Cyrila Boudu i zaslúžilého umelca Martina Salcmana sa talent maliara naplno rozvinul. Vždy sa rád vracia do rodnej Bobrovej. Nie preto, aby splácal povinnú daň svojmu rodnému kraju. V jeho prípade nejde o daň. A už vôbec nemožno hovoriť o dani povinnej. Láska k rodnej Vysočine je v ňom a jeho návraty i obrazy sú vlastne jeho veľkou spoveďou. Prostredníctvom obrazov vyznáva sa zo svojich citov ku kraju, v ktorom sa narodil ako človek i ako umelec. Svojej Bratislave, ktorú si zamiloval a ktorá sa stala jeho trvalým domovom, vzdal hold cyklom obrazov Nová Bratislava. Vo svojej tvorbe vzdal poctu mestu na Dunaji, jej súčasnej premene i jej histórii. Ako maliar a pedagóg na Vojenskej politickej akadémii Klementa Gottwalda v Bratislave sa popri maliarskej tvorbe venuje aj estetickej výchove. Svojich poslucháčov učí láske k umeniu, učí ich umeniu rozumieť a využívať ho pri výchovnej práci mladej generácie. To vidíte tady na tomto obraze, ale současně u Benky můžeme si nebo oceňovat i ten jeho pěkný vztah k lidem. Na jeho obrazech třeba zde vidíte ženy vracející se z práce. Velmi dobře se dá vycítit ten citlivý vztah výtvarníka a těch pracujících žen, které se vracejí z práce. To, myslím, velmi dokumentuje ten pěkný vztah. Znova jsem uviděl svůj kraj s rybníky rozářenými, stříbřistě jiskřila rosa, dech lip vál s mysli mými.
Na ústech vánku jsem cítil heřmánku na hořklý dech a slunce, jak dávno v dětství, zlatilo hřebeny střech. Znova jsem uviděl svůj kraj s rybníky rozářenými. Čejky jsem uslyšel v parách zakvílet mezi nimi. Antonín Smažil nechodí do svojho rodného kraja len pre životodárnu miazgu a tvorivú inšpiráciu. Tu medzi svojimi rodákmi si overuje aj účinok svojej tvorby na pravidelných výstavách. Jednu z posledných mal na zámku v Mikulove. Víme, že Antonín Smažil je z Českomoravské Vysočiny a ta Českomoravská Vysočina to je veliký zdroj umění a já bych řekl, že ona je šťastná svými umělci. Od Antonína Slavíčka po Josefa Jambora, od Jana Šturzy až po Vincence Makovského a nakonec Bohuslav Martinů, Otvírání studánek, Miloslav Bureš. A tohle všechno, co vytvářelo tyto umělce, je také v Antonínu Smažilovi. A Antonín Smažil tohleto příslušenství ke krajině, k naší krajině, on to nese sebou ať je kdekoliv. Maloval, řekněme, v jižních Čechách, to je kraj Jana Žižky. Řekl bychom, že je to odlehlé. Vůbec ne. Mu to pomáhá i při této tvorbě v tomto odlehlém prostředí. A nebo byl na Dukle, byl na Liptově, byl v Zákoutích Dunajských, byl v Bratislavě. No a teď naposledy byl na Pálavě a tady na Pálavě, řekl bych, to umění je také už oskoušené. Pálava měla své mistry, velkého Rudolfa Gajdoše, takže on vešel do stop, Antonín Smažil toho umění, které už tady bylo. Víte, to je krajina, která dovede na člověka zapůsobit ohromně. Dole ty lužní lesy, ty nádherné vody, které tady jsou a které tady nově vznikají, zátopy, záplavy. Takže když přišel sem ten Antonín Smažil a vidí takovou Pálavu na to jarní záplavu, to chytí člověka, to je obrovské. Mimo to ti lidé zde, sem přišlo úplně jiné osídlení, než tady kdysi bývalo. A podívejte se, ti lidé vytvořili tady z této krajiny květnici Evropy. No a to všecko je zafixováno v tomhle Antonínu Smažilovi. To je všecko v těch obrazích, jaksi jako v podtextu. Já když se postavím před takový obraz, ke mně to všecko mluví. A v tom je to velké umění Antonína Smažila, že on to do té své kreace dovede dostat. V tom je ten jeho velký význam. Toto všetko vraj bude pod vodou. Bude tu tá priehrada. Toto mi robiť nemali. Ja mám Dunaj rád taký, aký je. No povedzte, je tu krásne? Aj vám sa ľúbi, keď ho malujete, nie?
Zoberte si ešte kúsok. Děkuju, byla výborná, ale uskutečně nemůžu. Tam pri tom zvysunutom strome som ju chytil potvoru. Tak tady máte za tu dobrou rybu jeden obrázek. Už len ten obrázok mi zostane po tej mojej zátoke. Miluje prírodu, maľuje doliny i dolinky, vršky i horské masívy, potôčiky i rieky, rybníčky i rybníky. A svojimi obrazmi vzdáva hold ich kráse zrkadliacej sa vo vode. Veď voda mu už v detstve učarila a on ju považuje za krv prírody. Láska sa s ňou aj na palete, mieša farby, aby na obraze bola taká, ako ju vidí, cíti v jej kráse i úžitočnosti. A to pre človeka súčasnosti i budúcnosti.